Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, je nemožné, aby krv bíkov a capov odstránila hriechy. Preto keď prichádza na svet, hovorí: nechcel si obetu ani dar, ale dal si mi telo. Nepáčili sa ti zápalné obety, ani obety za hriech. Vtedy som povedal: hľa, prichádzam. Vo zvitku knihy je napísané o mne, aby som plnil tvoju vôľu, Bože. Najprv hovorí: obety a dary, ani obety zápalné, ani obety za hriech si nechcel, ani sa ti nepáčili. A oni sa prinášajú podľa zákona. Potom povedal: hľa, prichádzam, aby som plnil tvoju vôľu. Ruší prvé, aby ustanovil druhé. V tejto vôli sme posvetení obetou tela Krista Ježiša raz a navždy. Je nemožné, aby krv bíkov a capov odstránila tvoj hriech. Tvoj hriech nezmie ani mnoho zápalných obiet, iba obeta tela, ktoré prišlo na svet zachrániť ľud. Hľa, prichádzam, hovorí, chce plniť Božiu vôľu. Hľa, prichádzam, on hovorí. Hľa, prichádzam, on hovorí. Hľa, prichádzam, chce plniť Božiu vôľu.